Partnerom dnešného štúdia je aj, ako máte možnosť vidieť, spoločnosť Sportzu, pretože v priebehu aktuálneho týždňa do predaja vošla nová sada kartičiek druhej série Tipsport ligy, kde samozrejme sú aj hráči, ktorí zmenili pôsobisko alebo prišli do tímov. No a samozrejme kupovať si ich môžete v troch balíkoch. Ja tu mám balík exkluzív, tuto priamo pri mne, pri tablete, a naši hostia v štúdiu už majú dva balíčky, konkrétne Maťo Chován. Maťo, ty máš retail balíček a Mišo Hudec má hobby balíček. Maťo, ty tam máš Kreknela, Adama Kreknela. Mišo, ty tam máš Griezmana. Sama Takáča. Páni, poďme to rozbaliť. Maťo, máš prednosť. Poď nám ukázať, aké tam máš kartičky. Ja len poviem, že v každom balíku je teda 6 kartičiek. Powerhouse, Essence, Rookie Rockets, Flashback, Defensive Duo, Focused a potom dve prémiové kartičky, ktoré sú či už teda podpísané hráčom, alebo kartičky s kúskom hraného dresu. Tak Maťo, čo si vyťahol? Tak mám prvého hráča, ktorý dnes nastúpi. Je to Matej Gilák. Vyťahol som si aj Juraja Šišku z Dukly Trenčín. Marek Bartanus, kapitán Michaloviec a už legenda slovenskej extraligy. Kamil Valega zo Žiliny. Stano Goron mladší, aj keď som hrával s jeho otcom, tak som rád, že som si vyťahol túto kartičku a tá je podpísaná. Áno, Authentic Signature, či je prémiovejšia kartička. A prémiovejšia je aj Joona Jeskelainen. Áno, to je Powerhouse. Ďalšia prémiová kartička. Mišo, čo tam máš ty v balíčku? Kapitán Prešova Jakub Suja, legenda z Košic, ne? Tam veľa sezón hrával. Dobrý právačik Jakub Urbánek. Michael Hauser, americký brankár z Liptovského Mikuláša. Flashback Sebastian Čederle, reprezentanta. Ja mám dobre. Defensive duo Sena Akolace Patrik Bačík. Ďalšia prémiová kartička. Právak, ľavák. A môjho kamaráta s dresom Míša Chovana, ktorého posuniem kľudne Maťovi Chovanovi. Menovcovi. Áno, tam je kúsok dresu, čiže... Vymením za Jeskalainena. A ďalšia prémiová kartička, samozrejme. Kartičky sú v predaji či už na e-shope Sportzu alebo v predajniach Kauflandu, v trafikách a Smart predajniach.